Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Hostem studia Triko je tento týden právník, advokát, disident, vězeň minulého režimu a pak střih, místopředseda federální československé vlády, předseda slovenské vlády a také slovenský ministr spravedlnosti. Dneska stále ještě homo politicus. A opět disident. Doktor Jan Čarnogurský. Pane doktore, vítejte na půdě studia Triko. Děkujem. Pozdravujem divákov. Na Slovensku jste měli volby, o tom si budeme povídat hlavně. Ale mě, když jsem si o vás četl, mě zaujalo to, že jste ještě 25. listopadu 1989, to už byla sametová, nebo jak jste vy říkali, něžná revoluce v plném proudu, vy jste byl ještě v kriminále. Pak vás vypustili a 14 dní na to už vás prezident Husák na Pražském hradě jmenoval místopředsedou federální vlády. Jak to, tyhle ty životní změny, jak člověk snáší? Ja som to celkom normálne, trúfam si povedať, lebo ja som dlho predtým rozmýšľal v politických termínoch vlastne v tom zmysle, že ako by sa dal prebudovať vtedajší komunistický režim na demokratický a normálny európsky. Takže vlastne, keď som sa potom dostal teda z väzenia von a naopak do vlády, Tak to bylo to, o čem jsem dlouho rozmýšlel. Aha. A tam je ta hezká historka, jak se vás prezident Husák ptal, jak se má táta. Ano. On to pěl jako velmi profesionálně. Vždyť to byl jeho politický konec, Husákův. To v tomto smysle asi profesionálně, to nad tím jsem se nezamýšlel, ale Husák se poznal s mojím otcem dávno předtím, a za slovenského štátu. Ano. Vlastně vtedy byl otec hore a Husák dole. Jo. Tak vtedy dokonce otec intervenoval za prepustení Husáka z vezenia. Takže po generaci později on to vrátil. Jak už jsem říkal, na Slovensku byly volby, pojďme si o tom popovídat. Napřed trochu obecně. Já mám pocit, že z té politiky, nejenom tady v Česku, ale obecně, a na Slovensku určitě, tam hodně, že se z ní vytratily ty programy a ideje a že to dneska je spíš souboj, kdo na koho nakydá víc špíny nebo jestli se podaří toho protivníka kriminalizovat. Co to je za trend v politice? V té prvé části máte pravdu, v té druhé části vaší otázky, myslím, pozrite sa, áno, vytratili sa idei, pretože sa to stalo globálnou mocenskou hrou, no ani nie tak hrou ako zápasom. Áno. A vo voľbách síce vystupovali strany s rôznymi aj nádavkami a prípadne aj sľubmi do budúcnosti a podobne, ale v podstate išlo o to, ktorá strana, do ktorého tábora globálneho ano. Patrí a to znamená, do ktorého, v prípade svojho víťazstva, do ktorého globálneho tábora zatiahne Slovensko. To bol hlavný problém slovenských volieb, ja som presvedčený, že aj českých bude, proste všetkých. Mm-hmm. Takže poďme si tedy říct v tomhletom slova smyslu, kdo je kdo na Slovensku. Áno. Takže progresívne Slovensko. No to je globalistický tábor. Michal Šimečka ako šéf. Áno, europoslanec. Pravdu povedať, neviem za koho. No ale na tom nezáleží. Ktorý svojim vystupovaním v Európskom parlamente už vlastne hovorí o sebe, že kam patrí a kam by zatiaľ Slovensko a najmä, že proste
aký program by vlastně na Slovensku zaviedol? Ten globalistický. To znamená, že Slovensko by sa postupně zbavovalo svojej národnej kultury, postupně aj svojich národných črt a zaťahoval by ho do, ako som povedal, kontinentálnych až globalistických dimenzií a dovolil by, možno by dokonca až podporoval prísun migrantov na Slovensku, povedal by som, v takom rozsahu, že by to naozaj rozmelňovalo slovenskú národnú podstatu, alebo spoločenskú podstatu, teraz hovorím, že by sa zo Slovenska o niečo neskôr, ale postupne stalo to, čo sa už deje vo Francúzsku, v Nemecku a podobne. Dál tady máme Olano, Matovič. Není to blázen spíš trochu? Pozrite sa. Matovič má veľký talent na robenie, na ohurovanie voličov rôznymi eventmi, takže ich prekvapí, no pred minulými voľbami týždeň alebo dva týždne prišiel s tým, že nejaká vila na francúzskom pobreží. To som videl to video, no. Áno, no. No. Teďka objel všechny ty cikánské osady. Áno, a teraz vlastne budem politicky korektne hovoriť, že romské osady a romské časti miest v Košiciach a ešte aj v nejakých iných, tie hlasovali na 90% za neho. Ja som dokonca, že 99%. No niekde 99, niekde 89, no jo, tak jo. Tak, no. Pak se do politiky vysoké vrací KDH, Křesťansko-demokratické hnutí, které vy jste kdysi zakládal, jo, už jste byl předsedou. Jak hodnotíte své bývalé kolegy? No, som rád, že sa vracajú do parlamentu. Samozrejme jednak preto, že ako ste už povedali, že som ho kedysi zakladal, ale aj preto, že KDH stále má tú slušnú európsku substanciu. To znamená, že udržiava ten slušný a ideový tón v slovenskej politike. Žiaľ, akoby, teda okrem kresťanských hesiel a kresťanského programu, voči ktorému nemožno mať žiadne námietky, tak v iných sférach nevie dostatočne ani atraktívne, ale najmä ani objavne a zaujímavo nastoliť idei, aktuálne idei. Takže no, tak sa dostalo do parlamentu, je dobré a uvidíme, že ako sa tam bude pohybovať. Ale vy sám ste nevolil svoji bývalou stranu? Nie. Vy ste to dokonce napsal, vy ste teda volil Ficův smer. Ano. Jak sa to stane, že konzervatívny křesťan nakonec volí vlastne levicovú stranu? Proč? Najskôr lavica a pravica, myslím si, že všeobecne strácajú na význame, a to opäť nie len na Slovensku, ale všeobecne. O tom ja tady mluvím často, jak sa to pravo leví, jak sa převrácí na to globální a národní. Áno, áno. To znamená, že teraz je dôležité, skôr je dôležité konzervatívny a ten globálny. Takže, a plus u nás na Slovensku, osobitne dôležité je to, aby Slovensko nebolo zatiahnuté do vojny na Ukrajine, čo nám hrozí. A z toho hľadiska Fico, a teda jeho strana, a jeho vyjadrovanie, a jeho program aj strany, dával a dáva najväčšie predpoklady k tomu, aby Slovensko nebolo zatiahnuté do vojny na Ukrajine, a preto som volil. Co ten odštěpek od směru Peter Pellegrini a jeho hlas? Tady se spekulovalo o tom, jako kam se přikloní. Já jsem už jako dávno předtím, než bylo oznámeno, jak to teda bude, měl
složení slovenské vlády v telefonu. Takže mně to bylo jasné, ale média do poslední chvíle spekulovala o tom, jestli se teda nepřidá k Šimečkovi a k progresivnému Slovensku. Já to teda neočekával. No, jak vy? Najskôr takto, že Pellegrini a v istej časti, ale asi nie ani veľkej časti, teda jeho strana Hlas, lebo to sú odštiepenci od Smeru pred rokmi, tak tí sú svojou podstatou bližší k Ficovi, a teda povedzme, že pôvodne lavicovi. A, no ale vtedy pre tie okolnosti, ktoré sa vtedy odohrali, tak sa odštiepili a nakoniec sa ukazuje, že zase až tak zlé takticky a čo ja viem, ako to nebolo. No, čiže tí sa snažili byť, aj boli tak trochu akoby v strede, ale ich podstata bola bližšia k Ficovi. Z toho hľadiska bola naozaj väčšia pravdepodobnosť, že sa pridajú k Ficovi, čo sa aj stalo. A no, nakoľko budú pevní, nepoviem to tak, že pri Ficovi, ale v tých krízach, ktoré nepochybne prídu a budú to krízy medzi globalizmom a konzervativizmom, alebo a národným. Jasne. Národnými záujmami Slovenska a globalizmom. Jasne. Čiže to sa ešte ukáže. A z toho hľadiska teda vznikla Ficová vláda. Títo sú, teda Pellegriniho Hlas, pravdepodobne z tohoto hľadiska, a to je kľúčové hľadisko, najslabším článkom novej vlády, ktorá vzniká. No ale poprvé, že iná vláda nemohla vzniknúť a podruhé, no dobre, tak vznikli, uvidíme. Jaká je role médií? Já myslím, že to bude u vás na Slovensku podobné jako u nás. Za koho kopou? Teraz nevím, tu na televizi Alternativa, to je alternativné médium? Ano, tady se může říkat, co máte na srdci, to můžete říct. A ne, z toho hlediska, že víte, média, tě takzvané média hlavného průdu, alebo anglicky mainstream média, tak tie sú všetky globalistické, lebo ich platia kadejaké medzinárodné finančné organizácie a podobne. Aj u vás. Aj u nás, áno, aj u nás. A tie trošku zjednodušene povedané jednoducho klamú občanov, a čitateľov a divákov a podobne. No, ale vďaka tomuto a vďaka tým rokom, ktoré už plynú, tak ľudia poznávajú tento charakter médií a vznikajú aj na Slovensku pomerne silné tie alternatívne médiá. Či teda noviny, alebo weby. Noviny, televízie, rozhlas a podobne, ktoré už sledujú milióny čitateľov a teda jednoducho občanov, takže tie majú a získavajú stále väčší vplyv. A vďaka tomu vlastne došlo k tomu výsledku volieb na Slovensku, ku ktorému došlo. To znamená, že nevyhral Šimečka, ale vyhral Fico. Poďme sa zastaviť u české stopy. Že Fica podpořil bývalý prezident Zeman z české strany, tak to je normální. Ale Fica podpořil i bývalý prezident Václav Klaus. Fica konec konců podpořila i Trikolóra. My už jsme se o tom zmiňovali. Jak je to možné, že pravicoví politici podporují levicového Fica? No, lebo je to, co jsem už vzpomenul, že vlastně pravica, lavica ztráca na význame. A ztráca na význame nielen ideové, ale aj sociálně. No už rozdiel medzi zárobkami robotníkov a úradníkov a podobne nie je až taký veľký. Ale na druhej strane teda nadobúda na význame tento rozdiel medzi globalistami a národne orientovanými silami spoločenskými. A to znamená, že
tí politici, či Zeman, alebo Václav Klaus, já si pamätám ještě, jako boli, jako išli proti sebe. No jasně. No vidíte. Ale najednou je toho spousta, co je spojuje. Áno, áno, áno. No, čiže a týchto, ich spojuje zase s Ficom na Slovensku. Áno. To znamená, že keď podporili Fica, tak to bolo úplne logické a zákonité. A že Fica nepodporil, povedzme, váš prezident. No to jsem právě chtěl se zeptat, takže to tedy znamená, že vlastně náš prezident, Petr Pavel, je reprezentantem těch globalistických sil. Ano, globalistických sil. A to tež se vlastně dá říct o premiérovi Petrovi Fialovi. Ani jeden z nich nakonec ani nepogratuloval Ficovi k vítězství, což asi nezakládá ty nejlepší předpoklady nějakým. Pravdu povedať, až tak detailně českou už vnútornou politiku nesledujem, ale no, že Fiala nepogratuloval Ficovi, keď jsou jako protokolárně akoby na jednej úrovni. No, vzhledem na to, že vždy predseda vlády slovenský prvú návštěvu robí v Prahe a opačně. No, tak na to no. Se těším, koupím si lístek do první řady. Víte, já jsem trošku zabehnem do minulosti. Ano. Já jsem vtedy při dělení Československa a tak, já jsem okrem jiného aj preto nechcel soutěžit s Mečiarom, kdo bude radikálnější při dělení Československa, lebo jsem věděl, že Česko je náš do budoucnosti náš jediný partner, jediný soused teda Slovenska, od kterého se nemusíme obávat, povedzme, vojenského prepadu. Vůbec ničeho. to nevím, ale vojenského prepadu. No, tak to len jako na okraj. Čiže z tohoto hlediska opakujem, stále je v záujme, je v záujme Slovenska i Česka, teda si myslím, že aj Česka, ale v každom prípade Slovenska, aby sa snažilo udržiavať dobré vzťahy teda s Českom. A to bez ohľadu na to, že či sú vlády ideové rovnaké, alebo nie sú. Zatím to tak vždycky bylo. Tohle to je vlastne poprvé, co niekto do toho trochu sype písek. To vidíte sílu globalistov. Tak. Poslední otázka ke Slovensku. Co bude dál? Jak to vidíte? No, paní prezidentka Čaputová nějak se mně zdá, že váhá s tím, že moc nespěchá s jmenováním nové vlády. Dokonce jsem někde četl, že někde likvidujou nějaké materiály. No to se vždy obyčajně stává při také velké změně vlád. No. V těch policejních kancelářích, jako takhle jsem to četl. Opět skočím do minulosti. Já keď jsem nastupil do federální vlády ještě, tak jako podpredseda federálnej vlády, tak som každý deň dostával telefonáty, kde sa pália spisy EŠTB v Prahe. A vždy som tam potom išiel. A už bylo spáleno. Proste už som nič nenašiel. No, no ale vráťme sa k vašej otázke. Pozrite sa, ten tlak na slovenskú vládu bude veľký a tam sa ukáže, že nakoľko je vnútorne koherentná. Naviac, alebo druhá vec, že možno očakávať určité zblíženie medzi Slovenskom a Maďarskom minimálne v zahraničnej politike. Vo vnútornej to skôr asi nie, ale v zahraničnej politike. Čím sa vytvorí. No, dva štáty to je málo na blok, ale predsa len väčšia sila oproti Bruselu a oproti prípadne aj Washingtonu, ako len doteraz bolo jedno Maďarsko. Takže ten tlak bude najmä na Slovensko väčší, pretože Slovensko je slabšie a bude slabšie ako Maďarsko. A to znamená, že globalisti budú mať
budú mať celkom oprávnenie predpokladať, že na Slovensku skôr by dosiahli úspech v tom zmysle, že by vlastne zničili to súčasné, alebo teda súčasnú vládu Slovenska, ako sa im to raz už Ficovú vládu, podarilo. No a potom sa ukáže, nakoľko je táto slovenská vláda vnútorne pevná. Pane doktore, další velké téma, ukrajinský konflikt. Vy jste o tom taky z toho spoustu napsal a spoustu řekl. Nám častokrát trikoloře vyčítají nebo nás nálepkují, že jsme proruští. Já se odvážím tvrdit, že jsme nikdy nic vyloženě proruského nenapsali, neřekli, ale říkáme jednu jedinou věc, že historie nezačala 24. února 2022, ano. Abych to řekl správně, ale že tomu něco předcházelo a že to má nějaký svůj logický vývoj. Že to nebylo tak, že by Putin ráno toho 24. vyhlédl z oken Kremlu a řekl, dneska by to šlo, ale že to je prostě reakce na spoustu předchozích dějů. Jak to vidíte vy? Ano. A história nezačala dokonca ani v roku 2014, ano. Teda vo februári, čiže... To znamená s Majdanem. To znamená s Majdanem, pretože Viktória Nulandová, dnes námestnička ministra zahraničných vecí Spojených štátov, ona povedala v kongrese pred nejakými dvoma, troma rokmi, alebo ešte skôr, že Spojené štáty vynaložili 5 miliard dolárov na... Ona to formulovala tak na to, aby si ukrajinský ľud mohol slobodne zvoliť svoju vládu, čiže na zmenu Janukovičovej vlády. To je jedna vec. Druhá vec je, že viete, v tom únoru 2014, keď už sa v Kyjeve ako strieľalo a hádzali sa tam ohňové tie, tak... Vtedy došla komisia, alebo čo, trojica ministrov zahraničných vecí Polska, Nemecka, Francúzska. A chceli akože sprostredkovávali medzi demonstrantami a zákonitou ukrajinskou vládou. A tak aj vďaka ním a čo ja viem, ako, no, dosť na tom, že sa podpísala dohoda medzi týmito dvoma stranami. A podľa tej dohody Janukovič mal stiahnuť tú políciu spred parlamentu a tuším vlády, alebo prezidentského paláca, alebo tak nejak. A demonstranti mali prestať s demonstráciami. No a Janukovič splnil tú svoju časť dohody, ale len čo stiahol políciu, tak demonstranti okamžite obsadili parlament aj teda prezidentský palác a no a s Kalašníkovami tam vystupovali. A to bol štátny prevrat. Bol to štátny prevrat. Viete, len taká bočná poznámka, že keď sa potom, čiže demonstranti porušili tú dohodu, ktorá bola pár hodín predtým aj nimi ich zástupcami podpísaná. Ale potom, keď sa potom žiadny z týchto troch ministrov, Sikorský, Polský, nepovedal, jeho sa priamo pýtali, že či teda bola porušená tá dohoda alebo nie, tak on nemal odvahu povedať, on nepovedal ani áno, ani nie, tak nepovedal to ani Steinmeier, vtedy nemecký minister zahraničných vecí a dnes nemecký prezident, a povedal by som, rešpektovaná postava v medzinárodnej politike, ale nemal odvahu toto povedať. No, aký charakter mali títo západní politici? No a proste tak sa stalo, zhodili tú zákonnú ukrajinskú vládu. Prvý zákon, ktorý ukrajinský parlament prijal, a to aj pod hlavňami Kalašníkovou. Tam bola taká kuriózna postavička,
Billy sa volal, taký pomerne nízky, a on to v televíziách rôznych to bežalo. On chodil v parlamente s Kalašnikovom okolo tých poslancov bývalých Janukovičových. Jo. Takže to byl ten jazykový zákon? Áno, jazykový zákon, kde proste prijali zákon, že proste ruština sa vylučuje na celej Ukrajine, čiže aj na tej časti Ukrajiny, kde žijú Rusové. Kde v každom prípade sa hovorí rusky. No. A napríklad, keď v Kyjeve boli demonstranti z Krymu, ktorí demonstrovali v prospech Janukoviča. A, no a oni sa potom po tomto Majdane sa vracali v autobusoch domov na Krym, a už pred hranicami Krymu ich tie autobusy zastavili, tí cestujúci museli vystúpiť, mlátili ich tam, takže minimálne viacerí sa dostali s polámanými rebrami do nemocnice. A hovorili vtedy, že niektorých aj zabili, ale dobre, dajme tomu, že to neviem potvrdiť. A asi dva autobusy zapálili a podobne. Čiže toto potláčanie ruštiny hrozilo aj na Kryme. Takže napríklad táto udalosť dostala názov Chersonský pogrom. Vtedy. Aj tak je stále uvádzaná na internete napríklad. No, čiže toto všetko nastalo, to znamená, že naozaj tí Rusi, alebo tie oblasti Ukrajiny, ktoré sa cítili viac ruské, no teraz to neviem to kvantifikovať, ani to nebudem kvantifikovať, tak tie sa otrhli. V podstate na ceste ku otrhnutiu bol Krym, aj sa potom otrhol, a na ceste ku otrhnutiu aj sa otrhli bol časti Donbasu, Donetsk a Lugansk. Áno. No a oni to řešili bombardováním a dělostřelectvem vlastního obyvatelstva. Áno, áno. Až na to, že viete, prepáčte, že to tak poviem, proste Krymčania a najmä Donbasania nie sú ani Slováci, ani Česi, lebo tí neustúpili. Tí proste sa začali strieľať tiež. A zrejme im Rusi dodali zbrane, však to boli ich ľudia. No v poriadku, ale oprávnenie, pretože neoprávnenie ich začali bombardovať z Kyjeva. Má ten konflikt nejaké řešení? Kdo ho môže zastaviť? Kdo ho platí z té ukrajinské strany? No tak Kyjev, čiže Ukrajinu, platí NATO. Však to je zjavné, to nie je žiadne tajomstvo. Donetsk a Lugansk a neviem ešte nejaké ďalšie. Rusko prijalo do Ruskej federácie medzi tým. Čiže z toho hľadiska je to priam vojna medzi Ruskom a celým NATO, a Rusko v tejto vojne zatiaľ víťazí. Lebo to znamená, že celé NATO, vrátane Spojených štátov a celej Európy, vrátane Českej republiky a Slovenska, nie je schopné vlastne vytlačiť Rusov z tých oblastí, ktoré zaujímajú. A práve naopak, najmä podľa posledných správ, ruská armáda teraz už normálne napreduje a vytláča NATO. No tak to hovorí o tom, že nakoľko je akcie schopné NATO. A nakoľko je spoľahlivé do budúcnosti NATO, povedzme aj pre nás. Poslední otázka na toto téma. Jak může ukrajinský konflikt ovlivnit to, co se teď děje v Izraeli? Najskôr takto, že ten konflikt v Izraeli objektívně pomáhá Rusom v tom zmysle, že hlavná sila Kyjeva, to znamená Spojené štáty, teraz musia deliť svoje prostriedky a síly a tak ďalej do dvoch konfliktov, do Izraela a na Ukrajinu. A keďže doteraz už im to na
Ukrajine veľmi nešlo, tak teraz im to pôjde asi ešte menej. Asi jedine v tomto zmysle. Pane doktore, čas je neúprosný, těch našich 25 minut už uběhlo dokonce víc. Jsem moc rád, že jste tady byl. Máte primát, dva primáty. Přijel jste z největší dálky a jste náš první zahraniční host, takže aha, moc mě těšilo a někdy příště třeba. Děkujem a prajem divákom všechno nejlepší. Vážení přátelé, naším hostem byl bývalý slovenský premiér, doktor Jan Čarnogurský.